Jajže Bože, strach veľký. Padli Turci do paniky, padli o polnoci. Jajže Bože, niet pomoci. Turčim sedí, kávu pije a Turkyňa zlatom šije. A starka si pieva číše a Turčiatko im kolíše. Hajaj, bujaj, krásno dieťa. Donesiem ti z hája kvieťa. Donesiem ti z ruží púčok. Veď si ty môj milý vnúčok. Dopočul to Turči mladý. Hneď zo stárkou stál do vady. Ako tomu ty smieš spievať? Či si mu ty stará mači? Raz poniky rabu vali. Mojho syna sebou vzali. Mojho syna v 3. roku. Mal vom hviezdu, znak na boku. A Turčim a jeho žena hodili sa na koľena. Odpust mači svojmu synu, pre veľkú jeho vinu. Údel vám Boh, deti moje, svaté požehnanie svoje. Ale tužba moja tam lečí, že kríž na sviete pekne svieti.